Čaute ľudia, no a dneska si ukážeme, ako vypustiť baruncové psy v jeho elektrárni alebo jeho v sídle. Takže môžeme ísť na to. Takže ako prvé ideme do baruncového sídla. Takže musíte ísť cez hlavný chod do jeho kancelárie, tam bude taký stôl, kde je také červené tlačítko. Tie psy po vás nebudú točiť, dokým ich nehytnete. Teraz ideme do jeho elektrárne. No a keď sme v jeho elektrárni, tak musíme ísť na predposledné poschodie. Kde spravíme to isté, čo v jeho sídle. Takže ak sa vám tento short páčil, dajte prosím like, a ak sa vám páčil ešte viac, dajte prosím aj odber. Takže ja sa s vami lúčim, takže čaute.